V dnešnom konkurenčnom prostredí je excelentnosť nevyhnutná. Firmy, ktoré sa zameriavajú na zlepšovanie, dosahujú vyššiu efektívnosť a spokojnosť zákazníkov. Neustále zlepšovanie je proaktívny proces zameraný na postupné vylepšenia. Organizácie systematicky identifikujú príležitosti a monitorujú výsledky. Tento cyklus zabezpečuje neustále úsilie o dosiahnutie lepších výsledkov. Zlepšovanie vedie k vyššej úrovni výkonu. Analýza základných príčin sa zameriava na identifikáciu skutočných problémov, nielen symptómov. Techniky ako diagramy rybích kostí pomáhajú odhaliť príčiny. Táto kombinácia umožňuje riešiť bezprostredné problémy a zabrániť ich opätovnému výskytu. Zamestnanci sú kľúčoví pre generovanie nápadov. Kvalitné dáta umožňujú efektívne rozhodovanie a posúdenie zlepšení. Integrácia metodík je strategická otázka pre organizácie, ktoré chcú udržať konkurenčnú výhodu. Existujú metódy založené na odbornosti a na dátach. Kombinácia oboch prístupov prináša najlepšie výsledky. Správne použitie metodík vedie k zlepšeniu a efektívnosti. Dynamika podnikania sa zvyšuje hlbokou znalosťou problémov. Správne použitie metodík vedie k zlepšeniu a efektívnosti. Dynamika podnikania sa zvyšuje hlbokou znalosťou problémov. Manažéri musia udržiavať procesy aktívne a opakovať techniky pre trvalé zlepšenie. Začnite s malými krokmi a postupne integrujte metodiky. Udržujte proces aktívny a opakujte techniky pre trvalé zlepšenie. Excelentnosť je kľúčová, neustále zlepšovanie a analýza príčin sú základom úspechu. Integráciou týchto metodík dosiahnete efektívnosť a konkurenčnú výhodu. Začnite dnes s malými krokmi. Implementujte tieto metodiky a sledujte, ako sa vaša organizácia zlepšuje. Príklad. Zvážte cyklistiku alebo zdieľanie auta cestou do práce. Týmto spôsobom môžeme znížiť naše emisie o 10%. Vyhraďte si čas na seba coaching. Stačí 60 minút týždenne na zlepšenie vašich zručností. Ozvite sa nám a dajte nám vedieť, či vás naše školenia nasmerovali na zlepšenie organizácie práce. Vidíme sa v ďalšom videu.